Sláva Isusu Christu. Brátu, poďme na to. Dneška ramena, rýchly tréning, 5 minútky, knit kedy, bum bum a perší cvik, to sú rozpášky. 6 kg v ruke, tu na som še oprel o pirátko a idem na to, snažím sa ísť do zlyhania. Už keď uvidím, že mi ruky nejdú celkom hore, tak zmením váhu, dám tam len dvoječky a pôjdem úplne že do zlyhania. Väčšinou robím perší cvik, nejaké tlakové cviky. Dneska som sa rozhodnul, že zrobíme to inakší a zrobím toto perše. Vlastne celý tréning bol vysoký počet opakovaní. Ja to väčšinou nerobím, väčšinou robím okolo tých 6 opakovaní. Takže dneska som sa dožičil kuštík zmeny. No a už to začína byť kuštík ťažké, musím dávať vecej námahy na to. Tam som potom ulapil dvojky a na dvojky mám perfektnú techniku. Tam ešte snažím ruky celkom vyrovnať, takže by bol až triceps zapnutý. Čiže počas celého pohybu triceps je napnutý a rušam ramena hore dolu a snažím sa nikda neísť celkom dolu, pretože keď pôjdem celkom dolu, to znamená, že stredný sval je bez napätia a toto nechcem. Dobre, takže tu sú toto dvojky. Ideme na to, poriadne to rozbiť, skúštik to potrvá, dokým dosiahnem zlyhanie. Pod tým som ešte vyskúšal, už keď som tam šedzel, alebo ležel, tak som dúmal, že vyskúšame ten istý cvik, len že ruky pôjdu dopredu. Čiže ako keby také predpažovačky s dvojkami. Bolo to fajn, bolo to dosť ťažké, hore to docáhnuť do konca, no ale povedal som sebe, že dneška skúšime vyšší počet opakovaní, takže takto dajak vypatralo. No a keď som toto skončil, ďalší cvik bol EZ-ka, tam som mal, neviem, dajakých šmišných, čekaj, keľo, 6, 14, 21 kg dokopy na EZ-ke a tam som išiel fakt do zlyhania, až mi nechcelo na konci, bo to už bolo celkom bolestivé. Ale dobre, tam som išiel poriadne. Potom som ešte dal také rozpažovačky nad hlavu, také daco jak motýlik, len nad hlavu, nad ramena s dvojkami. To bolo tiež celkom fajn, spokojný som s tým, celkom rád robím ten cvik, hlavne na koncu tréningu, alebo takoj po tlakových cvikoch robím ten s dvojkami. A celkom posledný cvik, dal som krčenie ramien, takzvané šrax, tam som mal dajme tému, že 65 kg a to bola paradzička, to som chcel len poriadne rozsáhnuť trapezy a to ešte podarilo a to bolo OK. Dobre bratu, díky moc, že si to kúkal, majše trimše, uvidíme ešte možno jutre by som mal mať chribet. Jo, tak, majše a tak rob, že dobre bolo, čaves.